Ona je úplne dokonalá. Ja ju tak trochu poznám. No, tak trochu ju poznáš? Áno. Ministerka Fildová chce s vami hovoriť. So mnou? Áno. On priťahuje problémy. Bol som menší, ale okrem toho som... Áno. Čo to robíš? A keď sa dajú dokopy, nemôže to dopadnúť dobre. Pozri sa na seba. Tvoja obľúbená poloha? Nebuď nechutný. Charlize Theron. Mám veľký problém. A Seth Rogen v romantickej komédii Flársky zrážka s láskou. V utorok o 20:25 na Pluske.